Som primátorom mesta 10 rokov a žijem nielen s problémami, ale aj s tým, čo občania očakávajú od nás ako samosprávy. To, čo sme tu prežili za poslednú vládu Odora alebo Matoviča, spôsobilo nielen v štáte výpadok 23 miliárd eur na dlhu, že nám vstúpalo aj v rámci samosprávy, sme prišli zhruba 1 miliardu. Tieto peniaze nám samozrejme chýbajú. A potom boli prijaté množstvo zákonov, ktoré nám pridali ďalšie povinnosti, ktoré musíme splniť. A jedným z týchto povinností je aj práve táto mechanicko-biologická úprava tuhého komunálneho odpadu. Treba povedať, že všetky tieto povinnosti, ktoré boli prijaté, spôsobujú to, že to musí zaplatiť občan, musí to zaplatiť samospráva. Samotná táto povinnosť, ktorá na nás doľahla, tak konkrétne pre mesto Kežmarok je zhruba 200 000 eur. Na občana odhadujem v rámci Slovenska, že je to 100 eur každého jedného na rok. Keď zoberieme takú priemernú domácnosť, ja viem, že priemerný plat možno v Bratislavskom kraji je trošku iný, ale na východe Slovenska tých 100 eur v rámci domácnosti, ak je štvorčlenná domácnosť, je 400 eur, v rámci toho výrazne pomôže